Jo, takže zaraz Bambi a Bandicoot. Čaute. A toto je krst oboch sérií. Jedna ide na Millers a Miseska a jedna na Danger Brothers. Áno, a budú to série celkom zaujímavé. Na náš kanál pôjde Prankol a na jeho kanál pôjde Podpaľačka. Spolu s Bambim. Keď vám vysvetlí, čo je... No, Prankol viete, čo znamená podpaľačka. Zoberieme nejaký papier alebo nejakú vec. A pokúsime sa ju podpáliť. Áno, máme tu hociaké zapaľovače. Máš ešte nejaké? Nie. Ten, čo minule sa ti pokazil. Som ho nenašiel. Našiel, dobre. A potom tu budeme mať obyčajné špáratka. Šparátka. Bambusové špáratka. So šparátkami tu budeme zapáľovať. A treba tu na teraz zapálil kuchynskú servitku a dosť dlho to dymí. A vyzerá to hnusne. A mal som pocit, že chytne obrus. Vidíš? To je... Nevidno stade Borisa? Hej, ja ho stade vidím. Rozohnávam Dobre. a ďubnem do toho. Nie, už to nechaj, nech to dohorí. Nehorí to. Sfúkni to. Nefúkaj. Polej to trošku vodou. Pokvapkaj. A jak to dostaneš z tej stviečky? Počkaj. No a krst, máš nejaký papier? Áno. Tak idem po papier. Ja to vyliem do servitky kuchynskej. Dobre, a vieš čo proste... Napíšem mi do série Bambi a Bandicoot. Nie, vieš čo Aha. Nie, pero. Proste. Ja si to namočím, že by to bolo také zaujímavé. Tak. Namočím si to do popola. Tak, kedysi, takže... Čo mám napísať? Prank, no 2 série, série proste. 2. A jaká trament. 2. Proste napíš tu perom, Ježiš. Jasne. Abo lipidlom. Dobre. Nie, to je na obohu, čo nevážim zase. Čiže 2 série. Ach Ježiš, ten pravopis. Tak, dobre, proste je tam niečo napísané. Teraz zapaľovač. Počkaj. Špárátko, ne? Počkaj. Rozprestri to. Áno. Žiadne šparátko, my to podpalíme tu nad tým. Pod tu na. Abo umývadla. No nechytne. Môže mať tu česť zapáliť, alebo ty. Ja ti zapálim šparátko. Nie so šparátkom, stačí so zapaľovačom. Čakaj, takže... Lebo takto ti obhoria ruky, takže šparátko a ty... Ja to nedám tak, ja to tu tak zapálim a dám to tam. Chápeš? Šparátko bude lepšie. Jak myslíš? Tak, krst. Potom to vystav... Neschúľaj to do kuličky. Abo počkaj, podrž kameru, mám nápad. A potom to vystrelíme z praku. No hej, z okna. Tak, to zabalíme. Aj to. Vidíte? Tak, môžeme dať ešte viac, či? Dobre. Tak, vidíte. Áno, tak. Vidno iba tvoje ruky. Proste takto vyzerá. A... Zapáliš to ty? Môžeš ty. Alebo ja. Počkaj. No to takto zapalíme. Dobre. Horí. Zapni, ešte nezapínaj vodu. Ešte nie, necháme Takto to budem držať. Nie, polož to už. Ale ono to nedrží, ono to spadne. Nevadí. Aha, dobre, máš pravdu. Tak a počkáme, kým zhorí celá seritka. A keď to bude hnusný veľký plameň, tak zapneme vodu. Potom by sme to mohli vystaviť z praku. Už horí servitka. Daj na servitku. Však vidno. Čakaj. Nech to zaostrí. Proste takto horí. To tak horí. Upozornenie, deti, nehrajte sa s ohňom ako my. On to bude uhlík, to nemôžeme celé nechať horieť. Zapni vodu. To bolo pekné sasnutie. Daj zimnú, úplne ľadovú a takto, povedz to. Dobre, konec. Teraz to vyberá, vyžmykaj. Tak aspoň trošku sa posnaž. Tak. Však to je tvrdé, ako... Aha, tu Ukáž. je šparátka. Aha. Proste tak to vyzerá. Dobre, a ideme to vystreliť z praku? Poďme, máš prak? Hej, však. Dobre. Zapolíme to, vystrelíme, alebo... Nie, čo si. To už nechytne. Abo? To nechytne. No hej. To môže. Pevo. Vyložil si ho? Ja v recušku. Takže pripravujem prak. Ja zatiaľ idem otvoriť balkón, viete. A
Toto je slavnostné pokrstenie. Sice sme to robili už včera, ale video som chtiac som ho vymazal. Proste som ho vymazal. Ale kde je? Bunde. Boris. Dobre. Kde to máš? Dobre. Takže vkladám do praku, idem na balkón. Počkaj. A odštartujeme to. Nabíjam prak. Počkaj. 3, 2, 1. Tam niekde to padá, ja to vidím. Spadlo to tesne vedľa Jarku. Áno. Asi 30 cm. Nedá sa mi priblížiť? Nie. To je veľká škoda, ale som veľmi rád s týmto krstom. Poďme dnu. Jasné. A? Viem, čo by sme mohli robiť v prvej podpalačke. Skúsiť podpaliť gaštan. Máš gaštan? Áno. Dobre, takže teší sa na prvú podpalačku. Aha, čaute. Čaute. 5:56 minút.